Takže ahojte, ja sa volám Michaela Čopiková. Ahojte, ja som Veronika Obertová. A spolu už vyše 12 rokov robíme pod značkou Ove Pictures. Naše začiatky boli plné entúzie, hneď po vysokej škole sme si bez toho, aby sme čokoľvek vedeli alebo tušili o budovaní značky alebo budovaní firmy, založili značku s tým, že chceme robiť animácie, design a veci, ktoré sme vyštudovali. Počas tejto celej našej cesty sa nám sme stretávali rôznych zaujímavých ľudí a chodili k nám ku rôzne príležitosti. Prečo sme sa vlastne keby rozhodli prihlásiť do tejto súťaže, lebo vlastne keby cítime, že teraz je ten správny čas pre nás, aby sme si nejakým spôsobom našli pre nás priestor, kde by sme boli bližšie aj k ľuďom. Takisto cítime, že doteraz sme vlastne nikdy neinvestovali do žiadnej reklamy, ale asi by nám pomohlo sa na to zasústrediť a spropagovať našu značku a posunúť ju o kúsok ďalej. A ďakujeme. Ďakujeme.